súťažili kto z koho. Steve Jobs mal oveľa lepší zmysel pre marketing než Bill Gates. Najviac mi záležalo na firme, na ľuďoch a na našich produktoch. Po spustení Windowsu došlo k veľmi vážnej roztržke. Rozčúlený Steve na ňo útočil a kričal: "Zradili ste nás. Ako ste nás mohli zradiť? Ich produkty v sebe nemajú ducha." Jobs versus Gates. V dokumentárnom seriáli o legendárnych konkurentoch Rivali. V útorok večer na Dvojke.